Tak vítajte na dnešnom workshope, druhom v poradí v tejto sérii CTRL Altbeer, ktorý založil Maťo Krchal minulý mesiac a ja teda som prevzal po ňom žezlo. Pripravil som si dneska niečo o mojom obľúbenom nástroji alebo kombinácii nástrojov, s ktorými pracujem už prakticky nejakých 7-8 rokov sa s tým stretávam, odkedy som začal prenikať do tajov sveta IT. Začnem takto obširne, lebo ja si myslím, že dobrá prednáška má obsahovať aj nejaký príbeh toho prednášajúceho. Takže porozprávam niečo najprv o sebe, trošku vás potrápim. Čiže ja nie som pôvodne ajťák, keď teraz som programátor, alebo inžinier, chcel by som veriť. Bol som vlastne študovaný ekonóm a pracoval som ako procesný a dátový analytik. Čiže môj denný chleba bol povedzme Excel, zlepšovanie procesov a reporting, vytváranie reportov. A tam som nejak narazil na limity toho, čo dokáže Excel a funkcie v stĺpcoch. Takže to ma viedlo k nejakým pokročilejším funkciám, k Access databáze, k VBAčku v Exceli a postupne k Pythonu. To bol možno rok 2018, keď som sa začal učiť programovať v Pythone. A vždycky to bolo ale ako keby za cieľom, nemyslel som si, že budem niekedy vývojár, ale bolo to za cieľom pracovať lepšie s dátami. A tam vlastne, preto aj dneska hovorím o tomto, vlastne o Pythone, o knižnici alebo balíčku pre Python Pandas a o nástroji Jupyter Notebook, alebo v podstate je to vývojárske prostredie, ktoré si ukážeme, ktoré nefunguje ako klasické IDčko, ale ako také kola, alebo interaktívny editor, ktorý zobrazuje priebežné výstupy. Čiže, dobre, ja sa ešte spýtam, to máme také fajné obecenstvo. Kto má skúsenosti s dátovou analýzou vo svojej kariére? Alebo niekedy potreboval nejakú dátovú analýzu spraviť, alebo niečo také. S Pythonom. A teda v čom? V Exceli? Čo by bol váš nástroj of choice, keby ste mali? Väčšinou, keď navrhujem dizajny, ako majú vyzerať, nejaké datasety alebo niečo tak. Pracujem, dáme tomu, s nejakými súrovými dátami a tie sa snažím možno nejako aj v rámci UX-u nejakej rozumnej vizuálnej formy spracovať. Samozrejme niekedy pomáhajú aj ako analytici, ale business analýza je potrebná. Niekedy to budeme robiť sami, keď potrebujem pomoc, záleží od komplexnosti. A tie dáta, čo hovoríš, to sú, akože keď navrhuješ UX, UI, ne? Áno, napríklad na predošlom projekte sme mali dataset pre automobilku, kde som spracovával kompletne všetko od VIN čísla až po produkčné týždne, cez model, derivát, model kód a tak ďalej, čiže rôzne typy dát a nejak som sa to snažil zjednotiť do nejakého vizuálu, aby to dávalo zmysel. A takisto akože bola tam veľká kolaborácia aj s backend tímom, ktorý vlastne tú architektúru, aj s architektom, ktorý architektúru navrhoval. A ten dataset si potreboval, bol to nejaký akože X? Najprv to boli mock data a potom to boli skôr... Potom sa to testovalo na reálnych dátach a tam sa vyhľadovali veci. Ale nebol to akože asi klasický nejaký dataset veľký, ktorý... Nie, tam teda prístup k takýmto veciam nemám. Dobre, tak myslím si, že môžeme prejsť k tomu, čo mám pripravené ďalej. Ja poviem iba, že možno, aby som na to myslel, že v priebehu tej prednášky, ja som napríklad vyrábal taký report, ale viac menej cez akože group by niečo a to mi chytilo do ľavého stĺpca hodnoty a do pravého počet tých meraní alebo nejaké také dĺžky, niečo také, čiže veľakrát mi príde, že nejaké group by, kde pozbieraš tie kľúče a potom si vytiahneš ako keby jednotlivé tie hodnoty alebo podľa toho kľúča nejaké data. Tak
A to si robil Ale to som robil plain XML, že som normálne dostal ako keby result, že aha, tento kľúč a tieto dáta. Ja som to mal cez aliasy vyťahané, takže som si akože, vieš, S dal a som si nazval tie kľúče nejako a tým pádom tá tabuľka. Ale akože v SQL-ku. Hej, v SQL-ku, že som si vedel urobiť taký view, že aha, pustím si tento skript a viem, v akom stave mám tú aplikáciu. Hej, no. Veď jasne, akože SQL je asi taký základný nástroj, ktorý by si to robil, keď máš tú znalosť a máš prístup k databázi. A tu nemusíš mať, ne? Tu uvidíme, určite sa to hodí, ale vlastne a v podstate ten Pandas vie robiť veľmi podobné veci ako SQL a o mnoho viac. Okay. Čiže ako prakticky všetko, čo by si spravil ako query na databázi, spravíš cez ten Pandas, inou syntaxou, si ukážeme. Ale zároveň máš plnú flexibilitu toho programovacieho jazyka Python k dispozícii a nie si limitovaný na tú databázu. Ty si môžeš nejaké dáta načítať z databáze, niečo z failu, niečo si ako keby doprogramuješ si nejaké funkcie a vlastne celé vieš to ako keby spájať už povedal by som o level vyššie. Čiže v podstate ako keby viac zdrojov vieš mať. Viac zdrojov vieš, keď ti povedzme, lebo databáza si častokrát limitovaný na nejaké funkcie, ktoré to má. Dajú sa robiť nejaké custom procedures, ale tam zase musíš vedieť dobre používať to SQL. Tu vlastne môžeš si to doprogramovať priamo v Pythone, hej? Môžeš nejakú funkciu, keď ti niečo chýba z tých. Čiže je to veľmi flexibilné. Ukážeme si. Ešte možno ukážem najprv, že keď som ja začínal, tak tento idečko, ten nástroj sa spúšťal v browseri. To môžeme ukázať na začiatok, nech to máme skripku, že je to akoby Jupyter Notebook. Môžem ešte otázku, keď sa bavím o tom SQL sa bavím, to je čo vlastne? Ty si hovoril nejaké XML, vlastne to je nejaký súbor, niečo potom ako JSON alebo CSV, alebo... No klasická relačná databáza. Nejaký dataset, nie? Databáza. Databáza a SQL databáza. SQL, ty asi SQL si myslel, nie XML. No hej, SQL, no. Áno, čiže v podstate máš databázu, kde máš tabulky, máš tam data, potrebuješ sa v tom zorientovať. My máme, ja neviem, máme ten SMIN, produkčný systém. A databáza vlastne je len tabulka. No. To je Excel. V podstate, to je dynamické alebo statické? To statické asi, že? Máš počet riadkov definovaný. No máš, ale tak ak máš... Funkcionality akože ordering, sorting, to tam akože to tam nefunguje. Nie, toto je ako rozmýšľaj nad tým, že máš proste, databáza je len databáza a nad tým je jazyk, ako to doluješ. No aj to je statické. Áno, ono drží dáta, databáza len drží dáta v nejakom formáte a SQL je v podstate ten dopytovací jazyk, ktorým si ty vieš pýtať rôznym spôsobom tie dáta. Čo tu vlastne hovoril, že mám nejakú funkciu zadal a on to pekne vyťahol do nejakého SQL je jazyk. V podstate dopytovací. A tak to je nejaký štandard, podľa mňa tá databáza je typu MySQL a tam má v sebe jazyk. To či je reálne fyzicky alebo u teba virtuálne je jedno. To už je jedno. No jasne. Akože to SQL asi zahrňuje, keď takto v širšom význame aj ten dopytovací jazyk, aj ten server a tú databázu, že sa to celé skryje pod to jedno. Vlastne keď to prepojíme s tým Maťom Krchom a s WordPressom, tak WordPress je všetko jedna veľká databáza, nie? No má za sebou databázu určite, musíme, hej, však to aj... No bez toho nemáš kde storovať. No, v podstate každá aplikácia musí mať za sebou databázu. Či je to akože najčastejšia SQL, čiže relačná, či už potom je to MySQL alebo PostgreSQL, hej, že tých technológií, alebo Microsoft Server, alebo Oracle, alebo niečo, to už každý má nejaké svoje, akože z veľkej časti je to štandardizované, ale každý má nejaké svoje nuancie. Ale väčšinou v tých pokročilých funkciách, prípadne prístupu nejakým špecifickým datovým typom a podobne. Ale môžeš mať akože tie databázy už dneska nie sú limitované SQL. Sú rôzne nové akože dokumentové, tie sú nazvané takzvané NoSQL, čiže nie akože nie SQL, ale not only SQL, to znamená, že všetky iné typy databáz, ktoré nepracujú primárne nad tabulkami a relačnými dátami, ale môžu to byť uložené dokumenty. V podstate ako máš JSON, ako formát v JavaScripte, tak na podobnom princípe funguje napríklad Mongo, ktorý ukladá dáta v takom akože vytunenom JSON, dá sa povedať. No. A
Ale vlastne nechcel som úplne o tom, ale je dobré určite si spraviť takýto nejaký... Ale v zásade je tu textiak, nie? Ktorý máš nejakú štruktúru. Aj tá databáza je len typ. No, to už by som asi, to by bolo asi veľké zjednodušenie. Hej, okej. A neviem, vlastne akože nevidím do toho engineu tých databáz až tak, aby som to dokázal tvrdiť, ale nie je to akože, povedal by som, už také vyššie programovanie na programovanie dobrú databázu. Je to MongoDB, také veci? No, to je to NoSQL, asi najpoužívanejšie, Okay. najznámejšie. Len tak pre ukážku mám tu dokonca otvorený jednu našu MongoDB databázu, kde sú nejaké záznamy z našej prototyp appky. Tie názvy mi niečo hovoria, ale ako nejaké pozadie úplne, že nemám na A tu vlastne vidíš, že toto je akože nejaký objekt tej NoSQL databáze, to Mongu a... Ale... Ešte ti nič nevyšlo. Ešte nič. Zatiaľ sme mali iba Warman. Ja som sa zatiaľ hlavne predstavoval keďže oni ma všetci poznajú, tak možno zbytočne. Nie, v pohode. Dobre. Dobre, čiže a ukazovali sme si vlastne nejaké, akože bavíme sa dneska o datách, ja chcem primárne hovoriť o Pythone a knižnici Pandas, ktorá sa používa na datovú analytiku a o nástroji Jupyter Notebook, ktorý nahradzuje IDčko v tomto prípade, ale zatiaľ sme sa bavili o SQL databázach, o analytických nástrojoch a teraz ukazujem ukážku NoSQL databáze, lebo tu padol taký dotaz. Alebo toho, ako vyzerajú tie dáta tam. Čiže v podstate je to nestovaný akože objekt, podobne ako keby si mal JSON, key, value, a v tom key sa môže skrývať aj objekt ďalší a ten má zase svoje keys a values a podobne. Ale dobre, späť k tomu hlavnému, čo som chcel. Ja som tu naštartoval ten Jupyter Notebook, čiže tak ako som s tým pracoval kedysi, že sa to rozbehne v browseri a vlastne tie fajly, ktorými sa potom pracuje, majú príponu IPy IND, to sú tieto, a ja tu mám vlastne pripravený jeden sample file, ktorý si prejdeme a potom neskôr mám pripravené ukážky z takého pokročilejšieho projektu, ktorý sme robili v rámci Unite, celkom zaujímavý, kde sme sa dostali k machine learningu a k predikciám vlastne, ale to potom až neskôr, s tým, že možno, ak nám ostane čas a bude záujem, tak si môžeme nejaký dataset potom úplne od gruntu začať analyzovať, ako by ste chceli. Ale vlastne to, čo mám pripravené tie ukážky na začiatok, tak ono to vlastne vyzerá takto. No, obsahuje to, čiže v rámci toho Jupyter Notebooku vždy budete pracovať s bunkami alebo časťami, ktoré sú kód, zároveň tam môžete písať Markdown, čiže toto je vlastne Markdown. Takže je to ako keby taký živý dokument, v ktorom sa dá spúšťať kód, v ktorom sa dajú písať poznámky a zároveň to vie vizualizovať outputy priebežne toho, s čím robíte. Má to v sebe vizualizačné. A ja už dneska nepracujem týmto spôsobom v tom browseri, pretože existuje extension do VS Code. Tak to aby ste mali na porovnanie, takže už vlastne pomerne dlho to mám vždycky vo VS Code ten projekt. A tam to vlastne funguje rovnako, len je to pohodlnejšie. Tiež sú tam tie interaktívne časti. A dneska tu už dokonca je ten copilot rovno, takže aj to AIčko frčí. A v podstate myslím si, že keby ste sa pýtali ChatGPT, aspoň mne sa to naposledy, keď som chcel, aby mi zanalizoval nejaký dataset, ktorý som mu tam nahral, tak on to na pozadí robil v tomto Pandas frameworku a dal sa odtiaľ vykopírovať kód. Takže je to taký, by som povedal, industry standard v rámci datovej analýzy pokročilej. A čiže čo potrebujete na to, aby ste vedeli s tým začať, tak musíte mať nainštalovaný Python a doinštalované nejaké balíčky. Čiže neviem, kto nikto nerobil s Python, tak to už je asi nad rámec tejto prednášky si všetko hovoriť, takže to je skôr o tom, že keby vás to zaujímalo, tak si to potom môžete, že ak vás to navnadí, tak už to je na nejaké samoštúdium.
A toto je nejaký ten kontajner, že do toho nejak dáta dáva, alebo to sú iba ukážky incidentálne? Toto sú ukážky, to je v podstate celé to ber akože, táto bunka je kód, tu mám len nastavený, tu mám nastavené importy, hej, čiže ako v každom nejakom programovacom jazyku, každý to má trochu inak, ale proste knižnice, ktoré chcem používať. A vieš spúšťať tie bunky, čiže teraz a sekvenčne, čiže ja som si teraz akoby spustil túto prvú bunku, kde mám, že chcem použiť balík Pandas a chcem použiť SQL Alchemy, ktorá je na pripojení databázy. A vlastne tu budem ukazovať ďalej, že akým spôsobom môžem vytvoriť, ten Pandas vlastne pracuje s dataframeom. A tu sa dostávame k tej paralele s tým Excelom možno, alebo aj s databázovou tabuľkou, že ten dataframe je taký Excel na steroidoch, dá sa povedať. On na pozadí si ako keby je uložený v nejakej, alebo možno nie na pozadí, ale dá sa s ním pracovať, užívateľsky sa to dá uchopiť ako Excel sheet alebo tabuľka. Čiže ja napríklad mám, tuto úplne prvá ukážka, že keď si vytvorím dataframe, viem si ho vytvoriť, toto je proste list alebo array, kde sú súradnice, akože to je v Pythone je to tuple, ale v inom by to bol tento array hodnot. Čiže mám akoby list, kde sú 3 arraye. To je taký ten základ, čo máš v programátorskom jazyku, nejaké dátové typy. A dá sa to hodiť do dataframeu. Ja som si povedal, že si ho chcem načítať z toho listu, ktorý tam je definovaný. Tým, že to mám v liste, tak on nevie názvy stupcov, takže tu som mu ich dodefinoval. A keď si to spustím, tak už ten dataframe ja vždy ukladám do premennej DF, to je taká tiež konvencia skratka, ale môže sa to nazvať akokoľvek. A ten už v sebe, ten DF obsahuje tú štruktúru toho dataframeu, tú pokročilú, ten Excel na steroidoch, s ktorým sa dá programovať v Pythone. A ten Jupyter Notebook pomáha s tým, že vie ten dataframe vizualizovať, takže to pri nejakom zavolaní zvizualizuje ako tabuľku. Takže vidím, že to je nejaká malá tabuľka, kde mám proste 3 stĺpce, 3 riadky a podobne viem načítať ten dataframe napríklad keď nemám tie arraye, ale mapping, čiže povedzme JSON, v JavaScripte, v PHP by to bol associative array. A tu už nemusím napríklad písať názvy stĺpcov, lebo keďže už mám tu tie kľúče, tak on si to vie akože priradiť a to sa opakuje a je to. Takže to sú také základné ukážky, to čo je tak praktické, keď už naozaj robíte s nejakým datasetom, tak môžete to mať typicky v CSVčku, niekde stiahnutý nejaký veľký dataset. Takže tu je ukážka, ako sa to jedným riadkom načíta z CSVčka. Ja som si stiahol na toto nejaký random dataset, alebo nie random, ale z takej stránky, kde sa venuje datovej analytike, tak to sú nejaký o domoch USA, aj v predajoch podľa lokality. Čiže mám CSVčko a načítal som si do dataframeu. Tu vidím, že čiže on mi vždy ten Pandas, ten Jupyter Notebook ponúkne takúto vizualizáciu, keď si zavolám ten dataframe, že dá mi tam ukážky tých riadkov, samozrejme, že to nepíše celé, lebo to by bolo nadlho, takže to skráti, koľko to má riadkov, stĺpcov, viem si pozrieť ten dataset, ako keby som to mal tak celý prakticky otvorené. Aká je výhoda toho vizuálneho? No podľa mňa veľká, lebo ty typicky, keď začínaš robiť analýzu na neznámom datasete pre teba, alebo neznámom probléme, tak začína tá analýza tzv. Exploratívne. To znamená, že potrebuješ sa s tým zoznamiť, potrebuješ si na to šáhnuť takzvané. A tým, že to vidíš názvy stĺpcov, už pozeráš sa na to ako človek. Lebo keby si sa na to pozeral alebo ako programátor a nemal by si tento vizualizačný nástroj, tak by si vlastne veľmi ťažko, kým by si pochopil, čo chceš robiť, tak bez toho vizuálu by to bolo dosť ťažké. Lebo tu vidíš príklady tých hodnôt, vidíš ako vyzerajú tie dátové typy, akú majú štruktúru a už ťa vedia napadať veci, že aha, toto by som možno, takéto hypotézy by som chcel testovať, alebo toto by sa s tým dalo robiť a podobne. Čiže ja osobne, bez toho, keď tie dáta nemáš pekne zobrazené, tak je to o dosť ťažšie. Tu zase ja mám ako keby na pozadí mi beží databáza SQL-ková v Dockeri a tam mám stiahnutý, čo som práve pre jeden projekt, mal som postiahované dáta o počasí pre nejaké lokality na Slovensku.
No, uložil som si do databázy, lebo tých dát bolo príliš veľa, aby sa s tým dalo dobre robiť v CSVčku. Ja som si to stiahoval z OpenWeb API. A takže tu zase ukazujem, ako keď mám nejaké dáta v databáze, tak si viem cez read SQL a s tým, že si tam môžem napísať rovno SQL query, ak si chcem z tej tabulky niečo vybrať, takže tu už vravím, že vyberme len nejaké stĺpce z tejto tabulky. Tu mám vytvorený konektor na databázu, čiže tam mi beží na lokálnosti moja databáza, MySQL-ka, cez ktorým si poviem, z ktorej tabulky aké dáta chcem a mám to v tom dataframe. Mám tu 50 000 riadkov, proste dáta o počasí pre danú lokalitu, aké boli teplota, tlak, vlhkosť zrážky pre daný časový, danú hodinu, daný časový. A tam vieš definovať ten vizuálny check aj nejakými parametrami, že lebo teraz ti ukazuje tam tomu 5 rekordov prvých a 5 rekordov posledných. Áno, akože vieš, toto je taký default, že ti zobrazí takto, hej, lebo proste by si asi nechcel 50 000 riadkov scrollovať. Takže je to skôr na také zorientovanie. Ale to si ukážeme ďalej, čo sa s tým dá robiť, že toto sú také ďalšie metódy, ktoré popisujú a ukazujú detaily toho dataframeu, čiže shape, ten zobrazí len počet riadkov a stĺpcov, head zobrazí prvých 5 záznamov. Myslím si, že keby som mal df tail, tak to mi zobrazí posledných 5. Tam sa určite dá dať nejaký akože 30, takže dá sa to takto akože ošahať si data. A potom je tu describe, čo nám vlastne vypluje všetky možné také základné popisné štatistiky k tým datám. Čiže tiež veľmi zaujímavé na prvé akože zoznámenie sa. Máte to proste na jeden riadok, všetko. To znamená, že máme tu počet záznamov, tak ten sa nemení. A strednú hodnotu, čiže to môže byť zaujímavé v nejakých, pre niektoré stĺpce minimum, aj teda, alebo teda ako rôzne percentily tých hodnôt, takže tu vidíme napríklad len tak narýchlo, tu som sa pozrel, že čo z toho zaujímavé mi ukazuje. Aha, dážď, čiže zrážky v milimetroch, čiže aj 75. percentil je 0, takže minimálne vidím, že minimálne 75% dní neprší. Čiže nejaké štatistiky. Štatistiky, hej. Čiže také popisné štatistiky, čiže to je, keď sa ako keby, ja osobne, keď sa chcem s tým datasetom, ktorý nepoznám zoznámiť, tak toto sú veci, s ktorými si prechádzam, aby som proste vedel, čo sú tam za data. Nejaké pomery, percentily, mediány. Dobre, teraz v ďalšej sekcii som si prichystal nejaké už ako operácie s tým. Čiže zatiaľ sme mali dataframe, vieme si ho pozrieť, vieme si ho nejak ošahať, čo to zhruba je. A už pri práci s ním ďalej, takouto notáciou sa dajú vlastne vyberať jednotlivé stĺpce z neho. Čiže keby som chcel ďalej procesovať nejaké stĺpce, nepotrebujem, tak si proste vyberiem len to, čo chcem ďalej. Viem pristúpiť napríklad k riadku danému cez jeho index, čiže toto je podľa čísla, každý riadok má svoj index, ako aj keď máte číslované riadky v Exceli napríklad. Viem si vybrať niekoľko riadkov podľa indexu, takýmto slicing notáciou, čo je v Pythone typická. A potom si viem, to už sa dostávame zase do toho, že čo vravím, že to vie všetko, čo SQL a viac, tak SQL je typické, keď robíte analýzy where clause, v ktorom si definujete podmienky, ktoré vám filtrujú ten dataset. Tak veľmi podobne to funguje tu, akurát má to má inú notáciu, že ja mu vravím, že tak keby tento prvý, používa sa tam hranaté zátvorky a tie prvé, do tých hranatých zátvorek dám ako keby, že tým tom hovorím, filtruj mi ten dataframe s tým podľa toho, že kde je location ID rovné nejakému konkrétnej hodnote. Takže som vlastne dostal to počasie len pre jednu lokáciu. Ďalej, čiže tým filtrovaním sa dá robiť tie štandardné operácie, čo je SQL-ku. Chcem záznamy, kde je všetko, čo je severnejšie, alebo teda väčšie ako 49. rovnobežka. Takže mám len záznamy severnejšie 49. Dajú sa robiť pokročilé podmienky cez AND, to je akýby AND operátor.
Normálne v Pythone funguje end písaný, keď by ste programovali, ale tento pandas má tú syntax prispôsobenú, takže je tam tento end ako znak. Čiže tu som viem vyfotrovať, kde je lokácia 33 a je to novšie ako to 1. júl 2024, čiže už som zase len subset nejakých dát, kde už je len 1500 riadkov. Prípadne chcem len tie dni alebo tej hodiny, kde boli nejaké zrážky, takže tu zase mám operátor alebo, to je tá, ako to nazvať, zvislá, neviem ako sa na to zná. Ale vlastne ten sa používa pre operátor alebo vo filtrovaní. To je or, no. Or, no. Ale hej, veď or, ale nejak sa volá tento dlhý, Aj. dlhé, Aj. prosím? Aj pipa, hej. Tak, čiže v podstate, hej, a tých podmienok sa dajú kombinovať rôzne, čiže typicky ako aj SQL. Čo je potom zaujímavé ďalej, tak je, hej, aj v databázi máte joiny, keď chcete viacero tabuliek spojiť dohromady a niečo nad tým datasetom robiť, tak to isté sa dá robiť v pandas. A čiže ja mám napríklad tu definované nejaké ďalšie údaje k tým lokáciám, s ktorými pracujem a z toho som si vytvoril data frame, to je len 10 riadkov, kde mám k tým lokačkám ešte aj meno. Hej, to v tom datasete nemám, to mám len idečko nejaké. A mňa by to napríklad zaujímalo, že chcem vidieť to meno pri tom, pretože nepamätám si, ktoré idečko je čo. Tak to vyzerá ten data frame načítaný z toho dictionary pythonského, ktorý mám tu definovaný. A takomto syntaxou ja vám vlastne poviem, že do toho data frameu, ktorý tam máme hore, tu sa používa merge metóda, pripojím k tomu tento data frame s tými lokáciami, ale povedzme, mňa zaujíma len id a name a spoj to na základe location ID a ID, čiže to, čo z ľavého sa má použiť na aký kľúč na spájanie z pravého a typ joinu. Typ joinu left znamená, že z ľavého mi ostanú všetky záznamy, hej, implicit, alebo teda taký v SQL sa používa hlavne v tom aplikačnom väčšinou join klasicky, kde ostanú len tie záznamy, ktoré sú spoločné, hej? Ale left join zoberie všetky záznamy z ľavého, to je viac analytický dotaz, lebo ja nechcem ten dataset si, že ak náhodou nemá v tom druhom datasete páru, tak ja nechcem, aby sa mi zmenšoval, tak preto hovorím, že chcem podľa typu. A už tu vlastne máme pripojené name. Name je meno tej lokačky, ale čo sa nám tu stalo, že niektoré nemajú hodnoty, čo sa mi nepáči. Stalo sa to preto, že to idečko, tu som to mal nadefinované ako string, aj dokonca s nulou, že vždycky dvojmiestný, ale v tom vyššom dataframe, tu by sme sa asi vrátili, tak to idečko vyzerá ako integer. No, a takže mi ten join ako keby neprešiel všade, lebo nie všade to bolo zhodné. Takže tu sa dostávame zase k nejakým transformáciám stĺpcov. Tie dáta nie sú v takej podobe, aká mi vyhovuje, potrebujem s nimi niečo spraviť, čiže to je typicky to, ako keby ste používali z funkcie v Exceli, do nového stĺpca si niečo vytváram, spájam, neviem čo, mením typy. Takže tu sa tu dá tiež, vlastne ja si viem na tom definovať nový stĺpec, čiže tu napríklad pracujem, najprv som si ten location ID skonvertoval na string, že chcem to ako type string a potom si vytváram nový, ktorý som nazval clean a tu nastáva taká akože už to, že kde, vlastne v tomto bode prichádza to navyše, by som povedal, že ja si tu viem na vytvorenie toho stĺpca nadefinovať custom funkciu, ktorá sa aplikuje na každý záznam z toho stĺpca a transformujem ho. A ja som si tú funkciu nadefinoval, že mám tam podmienku, že ak tá dĺžka je 2, tak je to ten vstup, ale ak nie, tak mi k tomu pripojím nulu. A tu už by ste podľa mňa v klasickom SQL-ku akože neviem, že končili, ale už by to bolo dosť komplikované. Takže už vlastne vďaka tomu, že si viem aplikovať, a tuto vlastne pomocou toho ten lambda expression, to sú akoby anonymné funkcie, v JavaScripte sú to také tie arrow functions, myslím. Niečo podobné, podobný koncept. Ale tuto to môžeme dať na jeden riadok, takže si viem spraviť
krátku malú funkciu, ktorá mi transformuje data. Keby som chcel niečo zložitejšie, a to si potom ukážeme na tom pokročilom príklade z praxe, tak ja si môžem nadefinovať neviem akú dlhú funkciu pomenovanú v tom Pythone a poviem mu, že tu by som ju vlastne aplikoval, že zavolaj mi na ten vstup tú funkciu. A môže tam byť strašne komplikovaná logika, ktorá transformuje tie dáta. Ale toto bol relatívne jednoduchý príklad, čiže vďaka tomu mám to idečko tak, ako potrebujem a keď spravím ten join znova, tak už tam mám všetky pekné mená, už tam nemám tie chybajúce hodnoty. Čiže toto bola nejaká časť transformácie dát. A ďalej, typicky v analýzach potrebujete väčšinou tvoriť nejaké agregácie a nejaké prehľady. Takže tu vlastne dá sa tam, a to je v SQL-ku typicky group by clause. A tu som vlastne si spravil, najprv som si vyfiltroval toto sme si už ukazovali, vyfiltroval som si data frame len všetky hodnoty za máj 2024, to je tento prvý riadok. A potom som si vlastne spravil nad tým group by, v tom zmysle, že chcem vidieť pre všetky lokácie, koľko zrážok tam bolo za ten mesiac. Takže chcem to grupovať podľa mena a podľa zrážok. Teda vlastne to som si vybral z toho dataframeu, len tie dva stĺpce ma zaujímajú. Group by podľa mena, chcem tam aplikovať sumu, čiže chcem vidieť sumu tých zrážok. Tých funkcií tam môže byť zase rôzne, niekedy vás zaujíma počet, niekedy priemer, niekedy neviem čo, tak to je suma. S tým, že ešte zároveň to chcem zoradiť podľa výšky zrážok zostupne. Takže mám nakoniec toho dataframe alebo tabulku, kde vidím, koľko bolo zrážok v máji pre jednotlivé lokality, tých, ktoré mám počasie. A ešte vizualizácie, čo je ďalšia výhoda, by som povedal, toho Jupyter notebooku alebo tohto štýlu práce, keď robím s dátami, tak je, že to vie robiť vizualizácie, ktoré zobrazuje priamo v tom idečku. A tu som si vlastne pripravil taký na jeden deň, typicky keď pozeráte nejakú apku počasia, tam máte ten histogram, že ako budú zrážky v daný deň, tak vlastne tu sme si vybrali jeden deň z tých dát, vyfiltrovali a používam tu vlastne knižnicu Seaborn a Matplotlib, čo sú, to je ďalšia výhoda toho celého ekosystému Pythonho a dátov analytického, že tých knižníc je tam strašne veľa. Čiže my máme knižnice na prácu s dátami, ten Pandas, máme knižnice na tvorenie vizualizácií, grafov a potom sú tam knižnice na machine learning, modely predikčné a to si môžeme ukázať tie pokročilé ukážky, ale tu vlastne zatiaľ v tejto končím tým grafom. Čiže máme vlastne vykreslený a všetko to robím v podstate programátorský písaním kódu. Dobre, čiže toto je, by som povedal, čo sme zatiaľ prešli taký rýchlo, ale nie že rýchlo kurz, ale taký rýchly prehľad tých možností, takých základných, čo sa s tým dá robiť. Takže rozmýšľam, že možno predtým, než vám narýchlo ukážem niečo z toho use caseu, ktorý sme robili v Unite, tak či máte teraz nejaké otázky alebo tomuto? No iba napadá teraz, príde mi, že máš nejaké stredko mať, ty si urobíš celú túto prípravu a keby ti niekto povedal, že dobre, počúvaj, a mňa bude zaujímať teraz nie je Stará Ľubovňa, ale Hlohovec, že či si tam vieš ako keby urobiť také nejaké select boxy alebo niečo také, kde ako keby vieš si to dať ako premennú a tým pádom možno vieš, akože vieš sa pripraviť na tú prezentáciu, že áno, teraz sa rozprávame o tom, ale keby sa ma spýtali, tak si zmením možno rozsah, alebo si zmením lokačku a tak. UI, čo mení kód? Ďakujem vám pekne. No, existuje na to knižnica, teraz si neviem spomenúť meno. Neviem, či sa volá... musel by som si to vygoogliť, ale... existuje takéto akože pokročilé grafy z UI, kde si vieš spraviť akože select boxy a že na pozadí máš ten dataset, ten dataframe a ten užívateľ si to ovláda. Dokonca sa na tom Pythone robí celý reportingový server s tými vizualizáciami.
volá sa to Streamlit, čiže niečo ako keď máme, ja neviem, filament na tej admin veci, tak existuje Python framework Streamlit, ktorý je práve pripravený na to, že sa na tom robí ten reporting. A čiže ty môžeš takto ako programátor pripraviť, ja neviem, biznis oddelenie, aha, toto, tu nás si rozbalte, schováš to, čo by ti pokazili možno, a oni si urobia zostavu možno takú, akože biznis vyžaduje. Dá sa to spraviť. Okay. Ale vlastne v rámci toho, kým som akože v rámci toho sheetu, tak a zaujíma ma nejaká iná lokačka, tak si to viem akože spraviť. Ja viem, Ale hej, keď to chceš dať akože do rúk tým užívateľom, áno. No, asi by som im nedával celý workbook, No to je tiež ako, Ale- že aký má byť ten output. ale bol by to už podľa mňa ten server, kde by to on mal vlastne akoby webovú prezentačnú vrstvu a bol by to vlastne taký... Ale vedel by si mu pripraviť ako keby data a potom ku tomu môže... Áno. Otázka, ako by on potom pracoval s tými dátami, že či by si to on házal do nejaké svoje prezentácie, alebo by priamo robil nejaké print screeny toho, alebo... No napríklad aj tu sa to dá rovno kopírovať, neviem, že keď to chcem dať inde, nemusím si robiť. Ale to, čo sa bavíme, tak by mal v podstate, z jeho pohľadu by to bola webovka, ktorá by mu zobrazovala grafy a reporty, ale bol na backende by vlastne fungoval tento Python kód, ktorý na každú tú požiadavku by to data na novo prefiltroval alebo načítal, transformoval, oživil ten graf znova s tým datasetom prefiltrovaným. Čiže ja by som si vedel dať vlastne custom user interface na to, nejakú Angular aplikáciu alebo nejakého HTML obyčajne, ktoré vlastne bude dotazovať sa APIčka tohto Jupiteru. A ja vlastne, ja som s tým troška robil, ale nepamätám si a neviem, že či sa to dá. A Tohto Jupiteru asi úplne nie, to by si potom asi potreboval si už dať na vyslovene na server, ktorý by ti bežal niekde vonku, keby si sa chcel na to dotazovať ako cez APIčko. Lebo vlastne tento Jupiter beží tu lokálne a to som vlastne neukazoval, ale tam funguje ten kontext trošku tak, že on si drží nejaký stav, ako ja tie bunky spúšťam a on si prepisuje tie veci. Čiže asi by to nefungovalo, no. Myslím si, že to už by si potreboval ozaj mať server. Ale podľa mňa možno nad tým rozmýšľame zle, toto je ako keby akože developerské idečko, hej? Áno, je to idečko čiže... a je to akože vyslovene na tie účely takejto explorácia prototypovania. Hej. Interaktívne. Čiže asi sa tam očakáva nejaká akože chceš to takto robiť a nie tak. Hej. A vlastne viem, že sa to už rôzne ako keby vylepšené verzie, ktoré sú aj napojené na cloud computing, sú na to x nástrojov, lebo toto mi všetko sa procesuje lokálne na mojom počítači, hej. A pre nejaké veľké datasety by mi nestačil ten lokálny, či už rámka, alebo processing power, alebo hocičo. Takže sú na nejakých službách pre tie veľké dátovo-analytické týmy, ktoré robia data science a tie big data a všetko, že sú nejaké webové tieto notebooky, za ktorým proste beží nejaký cloudový computing a oni vlastne, je to verzované a môžu to zdieľať, čiže môžu na tom takýmto spôsobom aj komunikovať celý tým, že niekto niečo tam dorobí, vlastne je to zároveň kód, dokumentácia a vizualizácia. Takže keď robia oni na nejakých taskoch, ktoré sú väčšinou tí data science analytici robia na nejakých prototypoch, overujú hypotézy, skúšajú a tam vlastne, hej, že až keď oni prejdú celým týmto kolečkom a všetko si tu vyskúšajú, tak sa povie, aha, toto vyzerá zaujímavo, poďme z toho spraviť nejakú produkčnú feature, poďme to implementovať niekde už do ostrej infraštruktúry. No a tá ostrá infraštruktúra, to som sa vlastne chcel spýtať, či môžem použiť ten Jupiterovský backend na Môžeš použiť ten Pandas, ale ten Jupiter, ako keby, to by som možno oddelil, že Jupiter je to IDE, ten interface, Pandas je ten framework na Pythone alebo knižnica, ktorá to procesuje. A môžeš to použiť, len treba myslieť na to, že ten Pandas nebol robený na nejakú computing efficiency príliš. On vie toho strašne veľa a kým si to vlastne tu spúšťaš, tak nevadí, že na to čakáš 2 sekundy, 3 sekundy, 4 sekundy, lebo to robíš párkrát. Ale keby si to už mal akože na serveri a na obrovskom datasete a je dôležité, že tí ľudia dostanú tie, ja neviem, odpoveď do 200 milisekúnd ako nejaký štandard webový, tak už by to nemuselo stačiť. Ale
neviem, akože nerobil som nad tým ja osobne takéto kritické veľké apky, takže, ale pravdepodobne by si už, keby to bolo kritické, tak už by si to nahradil niečím iným. Ale kým to je akože tak, ale viem, že ten Streamlit, čo som hovoril, ten server, ten to vie používať, ten Pandas, a tam to ešte funguje v nejakom rozsahu. A to sa ale bavíme o nejakých dátach, ktoré sú kvázi nie real-timeové, Tak môže byť aj real-timeové, no. Takže teoreticky to môže sedieť nad nejakou databázou, kde tie dáta real-time pribúdajú. A pri každom refreshi by si videl, ale typicky tú analýzu, tak ako to tu prezentujem, nerobíš nad real-time datami. Väčšinou si zafrizuješ obdobie, kedy vieš, že tie dáta sú kompletne kvalitné a že sa ti nebudú meniť pod rukami. Ale a v podstate aj keby si na tom chcel postaviť reporting, ten server, tak väčšinou pre tie účely už tí ľudia z biznisu sa pozerajú na nejaké obdobia, ktoré sú uzavreté a ich zaujímajú čo obchodné výsledky alebo predaje alebo niečo, takže väčšinou nestojíš na real-time datami. Kvalita dát, to znamená. Kvalita dát? No, že už, tak to môžeme znamenať rôzne veci, ale že sú tie dáta kompletné, že sa ti už nemenia pod rukami, že z hľadiska, neviem, že ti tam nechybajú hodnoty, že sa to ešte nemá prepočítavať. No ty si napríklad pri tom počasí nejaké dáta zahadzoval, lebo si vyhodnotil, že sú chybné, nie? Že tam ako keby chyba merania bola. Ale to neviem, to možno na to prídeš, to ako keby v rámci, ty si to spomínal, nie? Že v rámci práce s tými datami je veľká časť tej práce samotnej kvality ten dataset. Áno. Čiže ty nejako analyzuješ možno aj vďaka tomu tým základnému prehľadu, že aha, mám tam nejakú chybu, lebo je to tam ustrelené radom. Áno, hej, že vieš si tým, typicky sa zistujú, keď robíš tú datovú analýzu, že či mi chýbajú hodnoty a prípadne či nie sú nejaké outliere strašne ustrelené tými hodnotami, že či vlastne to dáva zmysel, lebo tie merania hlavne keď to robíš akože nad nejakým produkčným datasetom, ktorý si v nejakej aplikácie pochádza, tak nie vždy máš garanciu, že tie merania alebo tie dáta boli zapísané správne. Takže aj to je ten zdroj je vlastne. ten zdroj, akože validuješ ten zdroj, že ozaj to dáva zmysel, že a tam už musíš použiť akože jednak tie prehľady štatistické, ale aj nejaký common sense, že a znalosť toho z tej domény, s ktorou pracuješ, že ja neviem, môžu byť predaje v miliónoch, keď sú vždy v tisícoch, hej? Alebo ja neviem, keď sme robili, možno teraz približím trošku ešte, keď máme čas, ten projekt vlastne, čo sme robili v Unite, to bola predikcia výkonu fotovoltických panelov na nasledujúci deň. A sme si to akoby validovali s tým, že sme chceli vedieť, či vieme vlastne na nasledujúci deň nejak rozumne predpovedať výkon panelov. Lebo teraz je to celkom téma, musia to vlastne tí, čo majú väčšie tie fotovoltiky, tak to musia nahlasovať, aby sa to vedelo to balansovať, takže je to pre všetkých zaujímavé. A vlastne tu sme postupovali tak, že my sme mali nejaké dáta o výkone tých panelov z našich databáz aj od jedného toho zákazníka, pre ktorého sme to robili, ten nám poskytol, čiže mali sme nejakú, povedzme, ročnú alebo aj viac históriu, v podstate akoby timelineu tých nejakých vybraných jeho lokalít, kde sú nainštalované fotovoltiky, s tým, že v akom čase bola vlastne aký výkon panelov. Čiže v podstate keď máte niekde panely, no tak priebeh toho výkonu v čase. A vlastne chceli sme vytvoriť model, ktorý by to vedel z týchto dát predikovať na deň dopredu. Čiže v podstate na nejaké obdobie, ktorým nemáte historické dáta. A tam vlastne som použil, čiže v podstate, aby ste mohli natrénovať ten machine learning prediktívny model, tak treba mať nejaký dataset, ktorý nejakým spôsobom vysvetľuje ten jav. Jav je výkon fotovoltických panelov. Áno. A treba rozmýšľať no dobre, a čo mi vlastne ten výkon panelov ovplyvňuje, čiže počasie. Takže som vlastne sťahoval historické počasie k tomu obdobiu, čo sme mali tie merania z Open Weather API. Pre dané lokality, ktoré sme mali.
celé som to procesoval dohromady, aby proste to bolo potom v jednom datasete, že výkon a k tomu počasie a to počasie bolo reprezentované, to som vlastne aj ukazoval, hej, že teplota, zrážky, vlhkosť. No a Tam to tiež akože záleží od toho, že kde je tam tá merná stanica, vieš, že akože pokiaľ konkrétne to nemeriaš pri tej danej fotovoltike, tak je tam nejaký no jasné. cirka. Je tam nejaký, čo ja viem, niekoľko kilometrov, no, ale tak to počasie sa, akože, čo to ovplyvní je, že ono sa nejak mení, no tak v rámci toho ten jav sa zmení trošku posunutý o pár minút možno. Ale aby si sa Jakub nechytal toho, to bola celkom taká halus, to môj Maťo pomýlil, že netreba vôbec nad tým rozmýšľať, to sa ti zobrazí. Vieš, že tým podvedomo niečo očakávaš. Čiže tie dáta, keď rozumieš, si to hovoril, že to budeš vedieť vyhodnotiť, že to... Hej, ale ako keby to, čo ty si začal, tak to by si sa zbytočne možno uberal v rámci toho výskumu nejakým smerom a ty si nemáš ako keby potvrdzovať svoje očakávania, ale ako keby byť sa ti mali ukázať tie Ale nejakú súvislosti. hypotézu treba si definovať, že... Vieš, no to nech Maťo povie, ale akože ja som bol veľakrát, keď sme to riešili, tak som bol prekvapený z toho, že lepšie si nič nemyslieť, lebo tie dáta ti to ukážu. Hej, akože nejaké hypotézy asi potrebuješ testovať, ale niekedy ti vlastne... No tam sa nám ukázal parameter úplne taký, ktorý bol relatívne zásadný, ktorý na začiatku nás nenapadol. Nevedomuješ zašpinenie, vieš, daného objektu, že... No, ale takto, zase ide... Jasné, ale ide o to, že v skutočnom svete alebo v nejakom príklade nevieš vždycky zistiť všetky parametre. Čiže ty sa nepriblížiš na 100% k tomu, k tej realite. Ale úspešnosť toho modelu je o tom, že na koľko percent sa viem k tej realite priblížiť v priemere. A keby si ten model možno robil niekoľko rokov a mal na to zdroje a bolo by to pre firmu, na ktorej tá presnosť je pre ňu strašne dôležitá, tak by si postupne všetky tieto parametre tam implementoval. Ale možno, že je proste problém zbierať zašpinenie panelov, hej, a odkiaľ to budeš mať. Hej, že tie počasie si stiahneš z nejakého apička a dá sa s tým pracovať relatívne rýchlo, s tými dátami. Zašpinenie panelov by si musel zbierať sám možno, alebo by ti to musel niekto chodiť na strechu a kontrolovať, alebo... Senzor namontovať, to sú všetko už drahé veci. Prípadne by si mohol mať akože nejaké peľové spravodajstvo k tomu pripojené, nejaké dáta, ktoré nie sú síce konkrétne na tom paneli, ale dá sa akože odhadovať nejaká prašnosť prostredia, nejaká zase akože aproximácia. Okay. A my sme vlastne v tomto prípade sa uspokojili s tým počasím, lebo takisto sme mali limitované zdroje, hlavne aj časové. A potom vlastne ešte jeden taký parameter, ktorý nevychádza z takéhoto externého nejakého dátového zdroja, ale vlastne aj pri tom modelovaní, keď sa, aspoň ja to vždy vnímam, keď sa aj robí takáto, neviem, predikcia, analýza, tak vždy to vnímam ako, že treba pochopiť ten prírodný jav alebo spoločenský a zamýšľať sa na ním v kontexte toho, že ako to vlastne prebieha. Tak ak vás možno, neviem, či vás napadne, čo má akože veľký vplyv na výkon tých panelov, okrem počasia? No, jedno je to fyzikálne javy a potom človek. Neviem, akým spôsobom sa to robí. Monter. My sa bavíme o... Počkaj, fotovoltika, to znamená... To je iba odber, alebo predaj, alebo čo to je? No, predstav si to, povedzme... Vkladáme to do batérií, ale... To je jedno, no buď... Akože keď ti to ten panel vyrobí, tak buď to spotrebuješ na tom mieste, povedzme v domácnosti, buď si to vložíš do baterky, alebo to pošleš do siete, no. Ale tu ten model len čisto vyrobí. Nie je rozhodujúce, čo s tým urobíš. Hej, len dôležité, že koľko ti to na tej streche vydrží. Ale dobre, nebudem vás napínať, ale vlastne, že v rámci toho dňa, ono to počasie môže byť nejaké, ale to, čo má akože veľký vplyv, je ako je vysoko slnko. No, keď je zapadnuté, tak môže byť aj krásne, ale nič to negeneruje. Keď vychádza slnko, tak
Či ten sklon? ten sklon. Čiže do toho modelu ja som potom počítal sklon... Uloženie panel? Nie, sklon slnka voči... A to sa mení aj v priebehu roka, hej, že ja neviem, v lete je skoro kolmo, a v zime klesá smerom na sever. A takisto počas dňa sa zase mení ako keby to, ako je vysoko, hej, že... Takže to je ako keby veľký faktor, ktorý nezávisí na počasí. Ten počasie to ďalej ovplyvňuje, ale keby som tam nemal tento parameter, tak by som vlastne ten model by bol o dosť menej presný práve A vy viete aj konkrétne to uloženie toho panelu fyzicky vo svete, jeho lokalitu, orientáciu? Nie, práve že... Nejaká relácia potom tomu slnku? No to už... To sme nemali teda práve, preto sme akoby pristúpili k tomu, Vieš, že my sme mali ako keby iba inštalovaný výkon a nevedeli si o tom nič viac. A hlavne teraz sa deje inak taká vec, že kedy sa tie ako keby panely montovali pre najväčší výkon. Ale momentálne sa robí také, že je ako keby východná inštalácia, západná inštalácia a cez obed je najdrahšia elektrika. Čiže akože najlacnejšia. Čiže tebe sa oplatí vyrábať ráno a večer, neoplatí sa ti robiť úplne v prvý deň. A zároveň tiež, toto neviem, ešte je ďalší parameter, že keď je príliš teplo, tak klesá tá efektivita toho meniča dokonca. Vieš, že ani nie tie technická panely. limitácia. Hej, čiže akože keď sa to prehraje, tak vlastne to až tak dobre nefunguje. Čiže tebe je zaujímavé fungovať, keď je to drahé a keď nie je teplo. Ale vlastne... Ale tú informáciu nemáš. A vlastne my ako keby krása toho učenia sa na tých historických dátach je aj v tom, že tieto závislosti sa ukážu, aj keď ich nepoznáš, tak nejak ovplyvnia ten výsledok a vlastne vieš potom, že máš tie historické dáta, tak vieš to pretaviť, aj keď to nevieš explicitne, tak do tej predpovede sa to prejaví. Že ak v nejakej lokalite sú tie panely natočené inak, tak majú povedzme vyšší, ako vždycky vyšší výkon v pomere k svojmu maximu, než tie, ktoré nie sú optimálne natočené. A sice ten parameter nevieš, ale z tej histórie vidíš, že... To je efektívne. A ten model sa učí na tých historických dátach, čiže aj pre tie predpovede to zohľadní, že aha, táto lokalita mala ako keby voči maximu vyššie výsledky, takže aj predpovedám vyššie výsledky pre túto lokalitu, pre jednu predpovedám nižšie. Aj keď neviem prečo, lebo nepoznám tie, povedzme, premena, nikto mi to nenapísal, že aká je to technológia panelov, aká je ich orientácia a sklon, ale z tých historických dát sa to ukazuje. Lebo teoreticky, keby som vedel všetky tieto parametre a zároveň by som, teraz existuje dokonca aj radiačné API, ktoré ti, je platené a pomerne drahé, ale ktoré ti povie, že koľko radiácie dopadne slnečnej na daný akože lokalitu. Namiesto predpovede počasia si dáš predpoveď radiácie a keď vieš všetky info o tých svojich paneloch, tak si to môžeš akože vypočítať kvázi napriamo bez toho modelu. Ale vlastne keď to nevieš, ale máš k dispozícii historické dáta, tak zase vieš ísť z tejto strany. Čiže to je akoby princíp toho machine learningu je častokrát o tom, že ty vieš odhadovať javy aj bez toho, aby si ich dokonale poznal. Lebo v tej histórii je to ukryté, tie vzorce. A ty ich vlastne v rámci toho modelu sa snažíš ich tam ako keby prejaviť. Ale to už akože príde celý ten machine learning na možno aj dosť zložitý na dnešnú prednášku. A aký model ste používali? Model, čiže to, povedzme si to ešte rýchlo prejdeme. Ja som používal, zase som používal Python knižnice a skúšal som 3 modely. Lineárnu regresiu? Toto je nejaký lineárny aditívny model, čiže to je ako keby multilineárna regresia, ale tá nemala dobré výsledky. A potom som používal akoby Random Forest Quantile Regressor už pre ten model, ktorý mal dosahovať najlepšie výsledky. Čiže v podstate regresia. Ale vlastne, prečo som používal ten lineárny model? Lebo z neho
on práve o mnoho lepšie aj keď nie je presný, on o mnoho lepšie odhaduje tie závislosti. A akože, čiže sa dá lepšie pochopiť ten jav, kdežto v tom random forest regresore je to skryté. Dostajú lepšie predpovede, ale ja neviem, prečo sa to tak stalo. Neviem to vysvetliť. A tu vlastne som aj na základe toho modelu tu mám možno len, keď cez to prechádzam, že tu som mám napríklad tie funkcie, ktoré počítajú ten sklon toho slnka, hej. Takže je to relatívne niekoľko desiatok riadkov relatívne zložitej matiky. A to som vlastne aplikoval v rámci toho datasetu, keď som potreboval na základe času a súradníc vypočítať, aký je sklon slnka v danom čase na danom mieste. A dá sa to, len je to zložitý computing a vyšlo mi z toho ako nový stĺpec solar angle. Takže to je možno tá sila, čo sa dá v tom robiť, v celom tom ekosystéme. A tu vlastne som potom používal ten GAM model, ten lineárny, z ktorého mi vypadlo takéto akože partial dependence ploty. A to sú vlastne akoby krivky závislosti jednotlivých tých stĺpcov, ktoré som v tom modeli používal. Takže ja som vlastne videl, čo má aký vplyv na ten model, alebo na ten jav. Čiže napríklad... Aký vplyv na výkon toho? Áno. Hej, že aký je vzťah, povedzme, tej premeny s výkonom panelov. Takže tu mám napríklad, ja neviem, sun angle je tento tretí, čiže uhol toho slnka jasne ukazuje, že ako sa mení hodnota toho, takto sa mení hodnota toho slnečného uhla, čiže od 0 po 60 čosi. A tu takto je výkon, a toto je vlastne akoby relatívny prínos tej zmeny, čiže pokiaľ v podstate slnečný uhol skôr do 30 stupňov, alebo ako to čítať, mi skôr znižuje ten výkon a nad 30 stupňov mi ho zase zvyšuje. Čiže tieto grafy ukazujú ten vzťah. Tu dokonca vyšlo, že keď je popoludne, tak že popoludne je ten výkon skôr nižší ako ráno pri danom uhle slnečnom, lebo on sa ako keby on je dvakrát rovnaký v podstate počas dňa. Ale pri danom uhle do poludňa je vyšší výkon. To zase môže súvisieť s tou teplotou. To sú akože teraz hypotézy, ktoré nemám overené, len akože rozmýšľam nad tým javom. Že tá účinnosť býva lepšia v nižších teplotách a typicky ráno sú teploty nižšie než večer pri rovnakom výške slnka. A nemohlo to byť aj s natočením panelu, že vlastne... Mohlo. Akože, ja som neoveral všetky tieto hypotézy, takže to... Lebo to bol iba jeden typ panelu, to bolo iba z jedného miesta. Nie, bolo ich asi 10. Aha. Čiže, ale my sme nevedeli, ktorý je ktorý. My sme len vedeli, aký majú výkon. Aj to sme všade nevedeli explicitne, napríklad potom, kde sme to nevedeli explicitne, sme odhadovali z toho priebehu, takže použili sme maximum. Keď je raz ročné maximum niekde, tak je veľká pravdepodobnosť, že to je maximálny výkon, alebo veľmi blízko toho. A tu vidíme teplotu, že ako sa teplota zvyšuje, tak to najprv stúpa a na konci je nejaký ako keby dip. Čiže vyzerá to zase, že áno, vysoká teplota už znižuje výkon panelov. Vlhkosť, tam má nejaký taký krivoľaký, takže z toho si teraz netrúfam tvrdiť hypotézy. Oblaky, zvyšujúce sa oblaky znižujú. Čiže nie sú úplne dokonalé tie závislosti, lebo vidíme, že to, my sme povedali, kebyže to máme povedať akože laicky, tak jasné, že čím viac oblakov, tým nižšie, čiže by sme tam nakreslili nejakú takúto priamku. Ale z tých dát vyšlo nejaká krivoľaká krivka, ale s tým, že ten trend ukazuje, že áno, vyššia oblačnosť znižuje. Lebo to je vždycky len, keby som menil len tento jeden parameter, čo by sa dialo, hej? A ono to je závislé na všetkých naraz, ale tým, že to izolujeme, tak vidíme ten vzťah toho jedného parametra. Hej? Tu zase dážď to zvyšuje a potom to zrazu padne, čo je tiež také zvláštne, ale nevidíme v tom naraz vzťah aj povedzme, s teplotou, ročným obdobím a podobne. Takže... No, tu by som možno ešte len tak, že tu som mal výsledky toho lineárneho modelu, ja som mal vždy nejaké kritériá dané, podľa ktorých som tie modely posudzoval, čiže smerodatnú odchýlku, alebo teda ten suma štvorcov tých odchýlok. A toto je miera, akým spôsobom vysvetľuje ten jav. To sú akoby štandardné metriky, ktoré sa tam dajú počítať v rámci tých modelov. A
toto je akoby stredná relatívna odchýlka predikcie voči maximálnemu výkonu panelu. Čiže povedzme, že v priemere sa tá predikcia o 16% líšila. A to bol ten model lineárny. To je potom implementácia toho už random forest regresora. A len pre porovnanie, také rýchle, že ten random forest už vysvetľoval na 80% ten jav, kdežto ten lineárny na 36%. A odchýlka stredná bola 7% a nie 16%. A len zmenou modelu na tom istom datasete, že to sú... A výhoda toho Pythonu je, že tam sú všetky tieto modely naprogramované. Tým, že to používa tá široká data analytická komunita, tak tí najmudrejší ľudia, proste, ktorí to vedia implementovať, tak tie modely naprogramujú a potom sú dostupné vlastne pre nás bežných smrteľníkov na to, aby sme na pár riadkov tam nasypali data a niečo z toho vypadlo. Ale za mňa, lebo ten model je ozaj o tom, že skúsim nájsť, že kde sa ten model implementuje, aby ste tak zhruba videli, že no, toto je celé, ne? Tu som už chcel len od neho predikcie a hej, tuto vlastne, toto je ako keby celý machine learning v Pythone. Inštancia modelu s nejakými parametrami z danej knižnice, trénovanie modelu na pripravenom datasete, vytvorenie predikcie na testovacej vzorke z toho datasetu a tu už si vytváram nejaký akože podobu tohto, hej, to už je môj custom code, že aby som videl tie výsledky z tých predikcií. Takže ozaj na 3 riadky, no. Ale čo je to sťažení, je dostať sa s tým datasetom tak, aby som toho vedel proste nasypať do toho modulu a dávalo to zmysel. A to je vždycky u mňa 90% alebo všeobecne 90% roboty človek robí nad tými dátami. Musí ich poznať, musí si ich očistiť. Ja som tiež tu v rámci tej analýzy odstraňoval tie podozrivé hodnoty, ktoré sa mi nezdali na základe nejakých kritérií, aby som vlastne nejaké chybné dáta do toho modelu potom nedával ďalej. Musím si vytvoriť vlastne tie stĺpce, ktoré reprezentujú ten jav, čiže ak mám nejaký dataset, ktorý má 50, tak ja zistím, že sú mi relevantné 3 a že ešte tie 3 potrebujem transformovať alebo vytvoriť nové, čiže ako tu napríklad som vytváral ten slnečný uhol na základe nejakej funkcie šialenej. Dobre, takže v podstate a akože ja osobne rozumiem nejak trochu tým prediktívnym modelom, orientujem sa v tom, ale je tiež že keby vlastne nebola tá knižnica s tým, že je tam implementované, tak to je proste vec, ktorú si človek len tak nenaprogramuje. Čiže to je veľká výhoda toho Pythonu, že je to tam všetko pripravené a dá sa to použiť. Možno ešte nakoniec, čo som... Hej, tu bolo nejaké porovnanie ešte rôznych variant toho modelu Random Forest, ako som nejaké lokácie dával preč, ktoré sa mi zdali podozrivé, alebo nejaké data, tak sa aj menila vlastne tá schopnosť vysvetľovacia, menila sa tá odchýlka. Takže to už je potom také hrajkanie sa s tým, že dobre, tak keď niečo zmením, tak čo sa stane? Ja myslím, že tam bola jedna lokácia mala zmiešané data a vlastne to už ukázala až tá predikcia, že to ako keby na ňu neplatí nejakým čarovným spôsobom však. A že tu sme potom vyslovene tomu zákazníkovi identifikovali ako problematickú a on nám potom de facto vysvetlil ten jav, ale halus bolo ešte, že vlastne až tá predikcia ukázala, že je lokácia, na ktorú to neplatí. Že tam, že všetky ostatné nejakou presnosťou sa predikujú a túto to proste nevychádza, že... A potom sme vlastne pri komunikácii stali, aha, no, lebo na tej, a už neviem presne, čo to bolo. Tam bola primiešaná spotreba, nebola to čistá výroba. No. A ako to vlastne sa robila tá analýza, keď bola lokácia kolektorov slnečných
a potom počasie. Či ku každej lokácii sa dali, dajme tomu, 3 trojuholníka, v rámci trojuholníka nejaké tie zóny s počasím, alebo tam sa celé Slovensko dalo? Alebo... Nie, ja som vlastne, keďže som mal lokácie na začiatku, tak som si aj to počasie sťahoval pre najbližšiu možnú, mal som súradnice tých lokácií. A jedna najbližšia, že nebolo... Jedna, no. Ale mali sme nejaký raster určený, že... Hej, ale vlastne, no ja neviem, aj ten, to Open Weather má nejaký raster, že aj keď si tam vyberá neviem akú lokáciu, tak oni majú možno vždycky niekoľko kilometrov od seba tie body, takže oni mi hodí dáta pre najbližší bod, ktorý oni majú, takže je to aproximácia a mohol by som ju možno vylepšiť nejakým takýmto priemerovaním, že by som si zobral povedzme 4 najbližšie body a tie spriemeroval v rámci toho počasia a nejak tak, ale to už zase prichádzam k tomu, že tej náročnosti, lebo tie dáta nie sú lacné, tie historické, z toho Open Weatheru. A časovo tam bol každú hodinu tie dáta o počasí, alebo... Každú hodinu, áno. Každú hodinu. Ale ja som si potom vlastne vybral, a to bolo ďalšia ako keby nejaká processing tých dát, že som vlastne povedal, mňa nezaujímajú vôbec dáta z noci. Čiže vedel som, kedy vychádza slnko, kedy zapadá slnko, vedel som to nie nad konkrétnym reliefom, ale nad pomyselným horizontom hladiny mora, hej, nulou. A pokiaľ už to slnko bolo zapadnuté, tak už som vôbec neriešil tie dátové body. Lebo akože výkon panelov bol 0 a mňa nezaujíma počasie k tej nule, lebo mne by to len skreslilo tie dáta, ten výsledky. Takže tam, kde bol výkon 0, alebo nie, že kde bol výkon 0, ale kde bola noc, kde bolo zapadnuté slnko, tak tie dátové body som vôbec proste nebral do úvahy. A vytvorili ste model a potom ste ho nasedli a už beží? Ale... Nie. Vieš čo, my sme ho validovali v podstate oproti tomu, čo si zákazník kúpil. A akože my sme boli takto, lebo my sme tam chceli na začiatku, my sme si ich teda poprosili, oni od nás chceli niečo a my že dobre, ale dajte nám najprv vaše dáta, aby sme my validovali náš model voči vášmu modelu, aby sme sa cítili my ako relevantný partner v tej ďalšej spolupráci. Potom ďalej sa nám to už nepodarilo, ale každopádne sme sa trafili. No, voči tomu ich modelu na tých lokáciách, ktoré sme my mali k dispozícii, sme boli na to veľmi podobne. A druhá vec, že oni mali ako keby black box, s ktorým nevedeli ďalej pracovať, pričom do toho nášho sa dali pridávať ďalšie tie parametre. Čiže oni s tým svojou vecou nevedeli hýbať a tá naša vec by sa vedela ešte posunúť. Takže. Ale nedočialo sa. A čo, 5 týždňov roboty, nie? Tak to bolo. Tak, no. Tak postupne, lebo v podstate spracovanie sme to robili v podstate v 2 iteráciách, lebo predtým sme už robili predikciu len na ten celý deň a to už neviem na koľko poput bol. A potom vlastne už pre tento prípad sme robili, že teda dobre... No najprv sme to robili, podobný prípad sme riešili, ale chceli sme vedieť akože predikciu za celý deň. Že nie po hodinách, ale na celý deň. Áno, hej, takže podobne sme na tomu pristupovali tiež z počasia a z tej histórie. To sme robili myslím ešte na našich datách. Áno. Ale na základe toho vzniklo prvé kolo, ako keby rozhovorov a potom, že oni, že dobre, my vám dáme naše dáta, aby ste to validovali. Takže dokopy to bolo nejak tak, no, mohlo to byť mesiac roboty. No. Tak to zabal, Mateo, ja vypnem nahrávanie, keď to zabalíš. Dobre, takže môžeme asi, určite by sa dalo o tom rozprávať ešte veľa. Strašne. Sme natiahli to o 13 minút. Nie, ale všetko sa spýtame na obed. A môžeme s tým pádom na obed, takže v tomto počte, ak idete všetci na obed, tak môžeme pokračovať na obede. No. Dobre, tak ja vám ďakujem. Ďakujem.